Nedajte špine a nečistotám žiadnu šancu. Už od soboty v Lidli čistič okien len za 19,99 a mop na podlahy s funkciou striekania iba za 9,99. Plaťte v Lidli pohodlne z Visa a vyhrajte rodinný automobil Kia Niro Hybrid alebo voucher na nákup v hodnote 300 eur. Lidl, správna voľba.